Prepačte, ja sa... Ospravedlňujem sa, prepačte. Pokoj, pokoj, veď ste ma nechceli zabiť. Nie. Nie. Nie, to určite nie. Nie. Ak by náhodou prišiel nejaký blázon, smradlavý, nechutný, ktorý by vám tvrdil, že som vás chcela kortikoidmi otráviť, tak preboha, len mu neverte. Dobre? Neverte mu. Akými kortikoidmi, čo to rozprávate? On ma vydiera. On ma vydiera, že ak mu nedám peniaze, tak vám všetko povie. Vy máte halucinácie? Ako dlho? Potrebujete odborníkom? Nemám žiadne halucinácie. Nie. Ja prisahám, že som sa im chcela len pomstiť za to, ako sa ku mne zachovali. Áno. Kto? Mal to byť malý, hlupý žart. Ja som vám do vašej bežnej dávke kortikoidov, ktorý ste mali na tom rozpise liekov, áno, pripísala som vám 2 nuly k tým kortikoidom, áno. Ale to nemalo nič urobiť. Vy ste mali byť úplne v poriadku. Ale potom, keď ste zrazu skolabovali, tak ja som sa vydesila na smrť. A tak som v panike o tomto všetkom porozprávala takému smradlavému hajzlovi v parku. No, a on ma teraz vydiera. Tak. To je strašné. Veď vám hovorím, že je to hajzel. Len prosím vás, teraz keď náhodou príde, tak Vilma, prosím vás, povedzte mu, že už o všetkom viete, že som vám to povedala, že som vás nezabila, veď vy žijete, pozrite sa na seba, vy žijete. A on nebude chcieť odo mňa peniaze už potom. Počkajte, vy ste k mojej dávke pripísali 2 nuly, nezdalo sa vám to? Ja som to včera v panike zobrala. Ja naozaj nie som blázon. Vilma, prosím, ak to nepoviete nikomu, tak ja vám naozaj budem slúžiť do konca života. Ja pôjdem s vami aj na kraj sveta. Aj na kraj sveta pôjdem. Takže vy nie ste blázon? Nie. Áno, nie ste. Vy ste super. Ja vám môžem povedať absolútne všetko, vy mi rozumiete. Ale toto pre istotu vezmem a zničím. Dobre? Aby sa to náhodou nikto nedozvedel. Takže. Ďakujem. Také to je.